Snaží sa na to pozrieť komplexne. Často ľudia vravia, že sú malý hráč. A často to môže byť pravda, ale som malý hráč aj v tej oblasti, ktorú teraz riešime. Mal som teraz nedávno klienta mimo e-shopu, ktorý vravel, my sme oproti jednej energetickej spoločnosti, asi najväčšej v Čechách, my sme malý hráč oproti ním. Však to je obrovitánska energetická spoločnosť, taká veľká na Slovensku a není. Čo sme my oproti ním? OK. Ktorú oblasť vy z energetiky robíte? No my robíme len tieto zelené energie. OK. Takže všetko ostatné daj preč. A keď porovnávaš iba toto, si malý hráč alebo nie? Nie, my sme v skutočnosti o mnoho väčší hráč ako oni. To som dal len taký príklad, že niekedy ľudia si myslia, že ja som malý hráč, možno malý hráč, ale v tejto oblasti možno nie si malý hráč, možno si pre toho druhého dôležitý. Možno ty odoberáš väčšie objemy, lebo na to sa špecializuješ. Takže ťažko povedať. Možno ty máš klientelu, ktorá sa viacej špecializuje na tú oblasť a potom môže tam byť nejaký brandingovo, marketingový väčší záujem, že sa to dostane k zaujímavejším ľuďom alebo takým, ktorí to berú vážnejšie, profesionálnejšie. Ťažko sa mi takto generalizujúco odpovedá, ale pozrieť sa na to iným uhlom pohľadu, že nepozerajme sa iba na to, že toto je obrat a ja mám taký obrat, oni sú veľkí, ja som malý. Fajn, ale skús to ísť na tie drobné, či naozaj si taký malý hráč, lebo vôbec nemusíš byť.